Tak čaute, si to ďalšia let's play, že riešim Fidget a nachádzame sa na domyslovom privátnom serveri. A mám tu vlastný cech, ak by si chcel ísť, tak môžete na pokiaľ bude miesto. My sme v pozície top 1, myslím. Prejdeme si pozícii. No top 1. Kúkneme si našu pozíciu a mám nám potom aj IP do popisku videa. Ešte trošku si vylepšíme pozíciu pred prekračaním podzemok. Máme 72, ešte myslím, že by sme mohli najako zautočiť, nechme aspoň top 2, nejaký top 50. Myška mi trochu skáče, zautočiť. OK. A tak sme top 61 a ideme sa vrhať na podzemka. Máme zatiaľ prejdených 114 podlaží, tak sa pustíme na to. Tak ideme. Tu by mohlo, dobre, pekne. Zatiaľ si to dávame, ideme tu čár. Peklo by som tu budeme mať za chvíľku, chcem z rýchlosti to nejak urobiť. Ospravedlňujem sa, že až nejak večer som to vydal, pretože ak som moc na to nemal času. Môžem sa opakovať, ďakujem, že ak som kúkal, tak na to, že mám 2 kanál, tak už mám 145 zhlednutí, čo je úplne super, možno už aj viac, teraz to som neviem. Tak. Proste je to úplne super, ešte myslím, že ešte ako 4 alebo 3 odbery, ak mám 10 odberov, takže potom robím určite nejaký vlog na to. Ale som na ťažo tešiť. Máme dosť toho posledného asi, neviem, Čekaj, ako zbrať mi to padlo. To je horšie. Musím povedať, že fakt toto je taký prípad, že tu je strašne veľa ľudí. Ja som bol včera, predvčera som bol ešte včera top 2 a dojdem na druhý deň a som bol top 6, som bol top 100 nejak. Takže to bolo úplne, že... Takže doporučujem... som sa zlakol. Tak a máme prejdených 130 podlaží, tak to je celkom rýchlo. 2,3 minúty podzem. Takže ideme na veš. Tak. Pekne to ide úplne si pohodlne. Dávame. We can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll.
some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. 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 Rude boy bass, mash up the place. And fuck you. Dave Taylor, rock and roll. Good people, good times. Right on. Rock and roll. Tim Smith. It's fun to say Tim Smith. Yeah, Tim Smith will take you to the mountain. Rock and roll. You have technicians here making noise. No one is a musician. They're not artists because nobody can play the guitar. Krásne, krásne. 35. Tak. Tak a máme 35%, čo som rád. Tak vedel som, že to dáme až tak rýchlo, a tak síce máme dosť inteligence. Ale ježiš, čo som robil, no. A dáme si ešte ďalších 5, tak. Tým, že je to taký akoby menší špeciál. Pretože zase nebudem točiť každý let's play od privátu. Mňa tento server najmä dosť baví, pretože je tu dosť ľudí. Takže tu ako moc není nuda. Vidíte, už ste v top 5 a každý už na vás utočí jak blázen. Tak toto si vyhodíme. Tak a urobili sme krásnych 40%. Tak ja sa s vami lúčim a dúfam, že sa vám budú moje videa ľúbiť. Sa ľúbili, tak si to kúknite, like, subscribe, tak ja sa mi lúčim, tak čaute.